Meracia aparatúra pozostáva zo senzora zvuku, upevneného stojane, ktorý pripojíme na minilakve, a akustickej gitary, ktorú pred meraním naladíme. Za cieľ sme si dali zistiť závislosť frekvencie zvuku gitary od dĺžky strún. Potrebujeme odmerať dĺžku strún od kobylky po pražce, po 0., 1., 2., 3. až po 12. pražec. Pomocou meradla odmerajte danú vzdialenosť a zaznamenajte do pracovného lista. Spustíme Logger Pro. Logger Pro automaticky nasníva senzor zvuku a ako vidíte, momentálny akustický tlak, šum pozadia je okolo 2,5 Pascala. Upravíme si trošku graf, skrátime a predĺžime snímanie pomocou zberu dát na trvanie 1/10 sekundy. Teraz pristúpime k snímaniu zvuku. Najprv brnkneme na strunu D, prvú kovovú strunu, bez pridržania pražca a daný zvuk nasnímame. Ako vidíme, tak došlo k zmene akustického tlaku. Pekne s kliknutím na A vidíme priebeh tohto kmitavého pohybu membrány mikrofónu. Vytvoril sa nám obrazec, ktorý sa opakuje, napríklad tento, a časové trvanie tohto obrazca môžeme považovať za periódu. Aby sme vedeli presnejšie určiť periódu, môžeme to urobiť dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je, že klikneme na tlačidlo preskúmať a vybereme prvý vrchol tohto obrazca. Zaznamenáme si začiatočný čas 0,0052 sekundy a potom pohľadáme 10. čas, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. 10. čas je 0,0735. To je jedna možnosť. A teraz už máme 10 periód. Keď tieto časy odčítame a vydelíme desiatku, dostaneme čas jednej periódy. Druhý spôsob, ako zistiť periódu, je, že to isté urobíme, ale označením si. Čiže prvá perióda, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, 7., 8., 9., 10. A po označení 10 periód sa nám v dolnom ľavom rohu objaví čas 10 periód. Ak to vydelíme desiatkou, bude perióda 0,006834 sekundy. Tento čas zapíšeme do pracovného listu. Využijeme ho na výpočet frekvencie zvuku struny, ktorá nie je prichytená, čiže na celej dĺžke. Skrátime dĺžku struny prichytením prvého pražca. Opäť brnkneme na strunu a daný zvuk nasnímame. Vidíme opäť periodicky sa opakujúci obrazec. Má približne dĺžku a časový interval 0,007274 sekundy, ale odporúčam presnejšie odmerať pomocou tlačidla preskúmať, čiže zaznamenáme prvý čas a potom 10. čiže prvá perióda, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, 7., 8., 9. 10.
zaznamenáme opäť periódu, 10 vydelíme 10 a dostaneme presne periódu tohto zvuku. Túto periódu a tieto časy zaznamenáme do pracovného lista. Meranie opakujeme na 4. strune D, ale tentokrát pritlačíme na 2. pražci. Daný zvuk opäť zaznamenáme. Vidíme, že tentokrát sa nám vytvoril trošku iný obrazec, ale tiež perióda je ľahko čitateľná. Táto perióda sa opakuje, vidíme, že jej hodnota je približne 0,06482. Opäť navrhujem zistiť začiatočný čas 10 periód, konečný čas 10 periód, odčítať a vydeliť 10 a zistiť periódu čo najpresnejšie. Meranie opakujeme na strune D pridržaním 3. pražca. Opäť je perióda ľahko čitateľná. Približná hodnota je 0,006049. Opäť zistíme začiatočný a konečný čas a vypočítame periódu a zapíšeme do pracovného lista. Meranie opakujeme na 4. pražci, prichytíme si strunu D na 4. pražci a nasnímame zvuk. Opäť perióda je ľahko čitateľná, čiže pomocou preskúmať zistíme čas. Na začiatku 0,004172,8 sekúnd, potom 10. periódy, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. Čas vidíte, že je 0,05383. Tieto časy zapíšeme do pracovného listu, odčítame, vydelíme 10 a dostaneme periódu. Meranie opakujeme na 5. pražci struny D. A opäť zistíme periódu. Takto postupujeme ďalej a meranie opakujeme na 6., 7., 8., 9., 10., 11. a 12. strune. Meranie opakujeme na 6. strune. A zistíme periódu kmitania. Na 7. pražci struny D. Na 8. pražci odmeriame 10. pražec a určíme periódu. A určíme 12. pražec. Hodnotu periódy určíme a prepíšeme do pracovného listu. Nameranú dĺžku strún a k ním prislúchajúce periódy
Prepíšeme z pracovného listu, aby sme vedeli danú závislosť zobraziť na grafe. Urobíme si miesto v tabuľke, tabuľku predĺžime a v položke Data si vytvoríme nový manuálny stĺpec dĺžka struny. Budeme ho označovať veľkým písmenkom L a jednotka v metroch. Podobne vytvoríme stĺpec na periódu zvuku, Data, nový manuálny stĺpec, perióda zvuku, označíme veľkým písmenom T a jednotka bude v sekundách. Teraz máme pripravenú tabuľku a môžeme prepísať dáta z pracovného listu. Dĺžka struny 0. pražca je 652 mm, čiže napíšeme 0,652 metra. Perióda je 6,834 x 10 na minus 3. Minus 3. A ak chceme zobraziť vo vedeckom zápise, tak klikneme na periódu dvakrát a v možnostiach si vybereme použiť vedecký zápis na 4 desatinné miesta. Teraz máme zobrazenú periódu a vidíme, že má 6 tisícin sekundy. Takto pokračujeme a prepíšeme dĺžky aj periódy, k ním prislúchajúce periódy jednotlivých pražcov. Prepísali sme všetky dĺžky a k ním prislúchajúce periódy z pracovného listu. Teraz môžeme dané meranie uložiť. Súbor, uložiť ako a môžeme ho pomenovať ppm frekvencia gitary. Uložiť. Za cieľ sme si dali zistiť závislosť frekvencie od dĺžky, takže potrebujeme najprv zistiť frekvenciu. Vieme, že frekvencia je prevrátená hodnota periódy, takže vložením data nového vypočítaného stĺpca vieme frekvenciu nasnímaného zvuku zistiť výpočtom. Označíme F, jednotka frekvencie je Hz a dáme 1 deleno naša perióda zvuku. Potvrdíme tlačidlom hotovo. Zobrazila sa nám frekvencia zvuku. Najdlhšia struna D má frekvenciu 146 Hz a 12. pražec má 295 Hz. Zobrazil som tabuľku frekvencií strún správne naladenej gitary. Vidíme, že pre strunu D sme dostali skoro totožné hodnoty. Môžeme vysloviť záver, že sme mali dobre naladenú gitaru. V dolnej časti sa uvádzajú pražce od 12 do 24. Elektrická gitara má viac pražcov, ale dĺžka strún je totožná. Zopakujme si vedomosti o mechanickej vlne.
Vieme vlnu popísať vlnovou dĺžkou, rýchlosťou vlny, periódou vlny a frekvenciou vlny. Pri pohybe vlny na strune, uchytenej na oboch koncoch, dochádza ku skladaniu dopadajúcej a odrazenej vlny a vzniku tzv. Stojatého vlnenia s uzlami a s kmitňami. Na každej strune vzniká základná harmonická vlna so základnou frekvenciou. Túto základnú frekvenciu sme teraz zisťovali. Okrem základnej, ale vznikajú súčasne aj druhá, tretia, štvrtá a tak ďalej harmonická vlna. Z obrázka vidíme, že dĺžka struny je totožná pri základnej polke vlnovej dĺžky, pre druhú harmonickú je dĺžka struny rovná celej vlnovej dĺžke, pri tretej trojnásobky vlnovej dĺžky a tak ďalej. So všeobecnením dostaneme vzťah, že dĺžka struny je rovná n násobku vol vlny, kde n je prirodzené číslo a hovorí nám o tom, či ide o prvú, druhú, tretiu, štvrtú alebo piatú harmonickú vlnu s harmonickou frekvenciou. Ak porovnáme tento vzťah so vzťahom pre vlnovú dĺžku, dostaneme rovnicu, z ktorej si vieme vyjadriť frekvenciu. Táto frekvencia je rovná n krát v lomeno 2 krát 1 lomeno L a vidíme z toho vzťahu, že dĺžka struny a frekvencia bude nepriamo úmerná. Ide teda o lomenú funkciu y sa rovná a lomeno L, kde a je n krát v lomeno 2 a pri poznaní konštanty a z funkcie sa vieme dopracovať k rýchlosti vlny, ktorá prechádza na strune. Teraz môžeme vytvoriť graf závislosti frekvencie od dĺžky struny. Prídeme na položku vlož graf. Logger Pro automaticky vybere posledný a prvý stĺpec, čiže nám zobrazí frekvenciu v závislosti od času. Ak ju chceme zmeniť na závislosť frekvencie od dĺžky, klikneme na nadpis čas a vybereme si dĺžku struny. Ak to chceme dať krásne zviditeľniť, tak a natiahnuť, stlačíme veľké písmeno A a zobrazila sa nám na nás závislosť. Vidíme, že je pospájaná. Ak chceme vidieť nami namerané hodnoty, tak vidíme možnosti grafu a v možnosti grafu symboly znázorníme, spájanie bodov vypneme. Teraz máme dané body. Keď máme štvorčeky a chceme krúžky, tak klikneme na frekvenciu dvakrát a v možnostiach si vybereme namiesto plných obdĺžníkov plný kruh. Farbu fialovú ponecháme. Vidíme, že táto závislosť vyzerá veľmi ako nepriama úmera, ako hyperbola. Kliknutím na automatická mierka od 0 vidíme, že má tvar hyperboly. Vieme ním preložiť funkciu. Prídeme na ikonku preložiť krivkou. Vybereme si nepriamu úmeru. A lomeno L a skúsime preložiť. Potvrdíme tlačidlom OK. Vidíme, že táto závislosť krásne kopíruje nami namerané hodnoty. Využijeme poznatok z teórie pre parameter funkcie a vypočítame rýchlosť prečnej vlny na strune.
Pomocou vzťahu V rovná sa 2x A lomeno N. Pomocou hodnoty A rovná sa 95,86. Po dosadení dostaneme pre rýchlosť priečnej vlny V rovná sa 191,72 metrov za sekundu. Hodnotu rýchlosti vieme vypočítať aj zo vzťahu pre frekvenciu F rovná sa N krát V lomeno 2L, kde po úprave dostaneme pre rýchlosť priečnej vlny V rovná sa 2L krát F lomeno N. Na výpočet použijeme Logger Pro, prídeme na data, nový vypočítaný stĺpec. Ako názov bude rýchlosť vlny. Označíme malým písmenom V a jednotka bude meter za sekundu. Za výraz si položíme 2 krát, vybereme dĺžku struny, krát frekvencia, medzi premennými si nájdeme frekvenciu a deleno N. Keďže sa jedná o prvú harmonickú, tak jednotkou deliť nebudeme. Po vložení dostaneme pre rýchlosť naozaj rýchlosti okolo tej 190 jednotky. Tieto údaje zobrazíme do grafu. Vlož graf. Tento graf si môžeme umiestniť tu dole a dostaneme hodnoty, ktoré nám skáču okolo tej hodnoty. Klikneme, dáme si automatickú mierku od 0. Vidíme, že táto hodnota vyzerá veľmi konštantná a v položke analýza, štatistika zistíme priemernú hodnotu. Priemerná hodnota s nameranými frekvenciami a dĺžkami je 191,6 a táto rýchlosť nie je ďaleko od rýchlosti, ktorú sme namerali pomocou parametra A. Rýchlosť priečnej mechanickej vlny na strune závisí od sily, ktorou je struna napínaná. Čím je väčšie napínanie, tým je vyššia rýchlosť a struna hrá na vyššej frekvencii. Toto využívame pri ladení strún. Vzťah medzi rýchlosťou a silou je V rovná sa odmocnina F lomeno mikro, kde mikro je dĺžková hustota struny. Aby sme túto dĺžkovú hustotu určili, potrebujeme informácie o strunách. My sme použili akustickú gitaru a strunu D. Používali sme struny medium, čiže priemer takejto struny je 0,035 palcov. Ak to premeníme na centimetre, tak je to 0,0889. Z toho ľahko vypočítame prierez struny a pre dĺžku 100 cm je objem tejto struny 0,62 cm3. Keďže sa jedná o oceľovú strunu s hustotou 7850 kg/m3 alebo 7,85 g na cm3, potom hmotnosť 1 metra oceľovej struny je 4,87 gramov. Ak použijeme rýchlosť nameranú z grafu, čiže 191,72 metrov za sekundu, tak dostaneme pre silu napnutia 179 newtonov. Hodnotu sily vieme vypočítať aj pomocou nameraných hodnôt. Vytvoríme si ďalší stĺpec, data, nový vypočítaný stĺpec
názov sila napnutia, skrátenie F, jednotka v newtonoch a za výraz si vybereme mikrové na druhu, čiže použijeme hodnotu 0,00487 krát rýchlosť vlny, na druhu môžeme dať ešte raz krát rýchlosť vlny a potvrdíme. Hotovo. Takto sme dostali silu napnutia a vieme si ju opäť zobraziť do grafu, čiže klikneme na tento graf, napojem rýchlosť vlny, pridáme viac, k tomu aj silu, potvrdíme OK. Zase vidíme, že tieto hodnoty môžeme považovať za konštantné, takže môžeme spracovať analýza, štatistika a posledný priebeh, čiže sila napnutia a dostali sme hodnotu pre priemernú silu, že je 178,7 newtona. Vrátim sa ešte k nasnímaným zvukom. Hovorili sme, že struna hrá viacerými frekvenciami, ktoré sú násobkom prvej frekvencie. Vybral som si zvuk tretieho pražca. Klikneme na graf a v položke vlož ďalšie grafy si vybereme FFT graf. Je to tzv. Fourierová transformácia. Fourierová transformácia vie odhaliť, z akých frekvencií sa skladá dané vlnenie. Klikneme, priblížime si ten graf. Môžeme tak viac, dáme plus. A teraz vidíme, aké ďalšie frekvencie sa tu vyskytnú. Prezeraním vieme krásne ukázať, že máme tu frekvenciu 170 Hz, potom je tu 356 Hz, ktorá má už trošku vyššiu amplitúdu. Ďalej ten priebeh je zložený z ďalšieho harmonického, ktorý má 527 a už vidíme, že tie ďalšie majú veľmi malé amplitúdy, čiže veľmi ich nepočuť, ale vidíme ich, že oni hrajú úlohu pri tom priebehu. Týmto sme na konci merania. Vaša ďalšia úloha je zhodnotiť presnosť merania a zdôvodiť odchýlky, ktorým pri meraní došlo.